Myslíte, zasmeje sa náš Smejko? Áno, tak skúsme. Keď si Smejko, no tak sa zasmej. Keď si Smejko, no tak sa poriadne zasmej. No vidíš. Keď si Smejko, smej sa. Smejko, smej sa. Keď si Smejko, no tak sa zasmej. A čo robíme, keď sme šťastní? Čo robíme, keď sme šťastní? A ešte čo robíme? Napríklad rukami. Čo robíme rukami? Tlieskame. Šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj, šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. A rýchlejšie! Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj, šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Ale počkať! Prečo, Smejko? Prečo? Veď zobudíme toho nášho spachtoša. Jaj, ja som úplne zabudla na Huncúlika. Chrobáčikovia